Zelene nie je nikdy dosť a týmto sloganom sa riadi aj Moldava nad Bodvou, ktorá sa od začiatku apríla môže vďaka projektu Zelené obce Slovenska tešiť z výsadby nových stromčekov. Lokalít, kde boli stromy vysadené, je hneď niekoľko. Niekde majú úlohu vetrolamov, inde ide skôr o estetickú stránku. Všetky miesta výsadby však majú jedno spoločné – snahu o zlepšenie životného prostredia v meste. Mesto Moldava nad Bodvou dostalo dotáciu na výsadbu 88 stromčekov vhodných do mestského prostredia. V podstate sú to pôvodné druhy stromov, ktoré sa na našom území na Slovensku alebo v tejto oblasti aj vyskytovali. Poskytovateľom tejto dotácie je Slovenská agentúra životného prostredia. Výška dotácie je viac ako 14 000 eur. No a vlastne projekt bežal už od roku 2019, žiaľ zdržalo nás pandémia COVID-19. Tak vlastne pristúpili sme ku výsadbe až tento rok a realizujeme ju vo vnútrobloku na Severnej ulici pri detskom ihrisku, vo vnútrobloku na Ľudovita Štúra, pri Vežiakoch, v podstate to je taký vetrolám, na tomto tu na území. Takmer 90 stromčekov začne dotvárať kolorit mesta zhruba o 5 rokov. Podľa zhotoviteľa, ktorý nám tieto stromčeky sadí, tak do tých 5 rokov by už sme mali mať osoch z týchto stromov, mali by robiť tieň, mali by vlastne zadržiavať vlahu v prostredí. A prioritne tu na ide o javory, javor polný, javor mliečny. Je tu čerešňa vtáčia, je tu napríklad hloch jednosemenný a ďalšie stromy. Keďže k výsadbe dochádza na jar, o stromčeky sa bude treba postarať a chrániť ich napríklad aj pred negatívnymi vplyvmi. Budeme sa musieť o nich starať, zalievať ich. A dúfame, že aj tieto kamery, ktoré na tomto území máme inštalované, aj na sídlisku, čo máme kamerové systémy, tak dúfajme, že ich ochránime pred vandálmi a budeme sa z nich tešiť do budúcna. Nové stromy budú potrebovať starostlivosť, ale aj dohľad a ochranu pred vandálmi. Niektoré lokality sú monitorované kamerovým systémom, ani tento spôsob však nie je 100%. Ak by ste boli svedkami ich poškodzovania, kontaktujte mestskú políciu, pretože je v záujme nás všetkých ich chrániť.